Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska je to opět o církvi všemohoucího Boha, neboli o východním blesku Eastern Lightning. Nebezpečný čínský sektě, která neváhá sahat i k násilným útokům, když boje proti nevěřícím nebo jiným křesťanům. A já jsem vám sliboval, že už se mi ozvalo několik lidí, kteří měli nějaký příběh s nimi. A dneska si poslechnete přímo vlastní svědectví muže, středně starého muže ze Slovenska, který nejenom, že byl tak statečný, že svolil k tomu, aby použit jeho hlas, ale dokonce se tam představí. Takže si jakoby zatím stojí, což je opravdu statečné a to na to nemá kdo prostě odvahu. Takže za tomu děkuju a myslím si, že to je dobrá ukázka se toho, helejte se, prostě nesmíte se furt bát těch sekt, jo. Prostě občas je to děsivý, ale má vás to v moci díky tomu strachu, jo. Takže tenhle pán to překonal, asi neměl ani žádný strach pořádně, je to statečný týpek. A on se kdysi, protože je křesťan, tak se zapletl před nějakou dobou nechtěně právě s touhle sektou, církvi všemohoucího Boha, která lanaří na Facebooku primárně, na dalších sociálních sítích. Takže já jsem si řekl docela dobrý příběh. On to teda pak po nějaký době rozeznal. Hlavně kvůli tomu, že oni vůbec absolutně nerozuměl ani tím biblickým věcem. Představte si, že jste nějaká ten druhý příchod Krista, ta Yuan něco, že jste nějaká Číňanka teda v 80. 90. letech v Číně. Si představte, jaká tam je to. A dostanete v čínštině nějakou Bibli, o který nevíte vůbec žádný křesťansko-židovský kontext, vůbec nevíte jako nic, prostě jenom vám to tak přišlo. A vy znáte jenom ty svoje čínské věci, jo. No tak jak to asi mohli pochopit? No, výsledek je samozřejmě v tuhle sektě, která absolutně jako neví, která bije, ohledně základních příběhů biblických a úplně si z toho vytváří vlastní jako bizarní představy, což už jsme se s tím setkali mnohokrát u různých asijských sekt. Takže já to nebudu dále zdržovat, pustím vám sem přímo tu jeho nahrávku a myslím si, že je to opravdu dobrá ukázka toho, proč by si nejenom běžný člověk, ale vlastně i třeba v tomhletom případě křesťané měli dávat na to pozor, protože samozřejmě ta církev lanaří teďka primárně křesťané, je mnoho třeba i jakoby katolíků nebo takhle, kteří se snaží se vzdělávat ve víře a prostě na ně to takhle nastraží. Tak jo, tak si to poslechněte, mějte se krásně a mám vás moc rád. Zdravím vás, moje meno je Peter Markulík, som vodičom ďalkovej kaminovej dopravy. Chcel by som vám porozprávať o církvi všemohúceho Boha. Je to organizovaná skupina, európska, možno celosvetová, ale čo sa týka Európy, v pôsobení Československa a plus priľahlých európskych štátov. Podarilo sa mi dostať sa do tejto skupinky, povedzme, nechtiac, alebo na ich návnadu, kde na Facebooku majú krásne háčiky, na ktorých chytajú ľudí, ktorí cítia potrebu sa porozprávať o Bohu, niečo nové, ktoré im možno za celý život nikto nepovedal. Tak, samozrejme klasika, človek pozerá Reelska, vyskočí tam Ježiš ťa miluje, človek tam dá srdiečko, šup, hneď mu príde dotazník, či sa chce o tom porozprávať, chce mať nejaké stretnutie facebookové. No, človek povie, že áno, lebo má záujem. Potom vykoná sa každodenné štúdium, určitú hodinu, kde sa v počiatku rozpráva o Bohu, o starom zákone, o novom zákone. A perlička nakoniec prichádza, že človek dostane informáciu, že Pán Ježiš Kristus sa vrátil druhýkrát. A vtedy to začína byť zaujímavé, kde majú predom spracované texty, ako vás manipulovať, ako vás vlastne vygumovať mysel a pritlačajú na pílu postupne. Každé ráno vám píše nejaká čínska sestra, ako sa máte, aký bol deň, čo ste si zapamätali a hneď vás otestuje s možnosťami. Nerozumie človek, nevadí, bum, vysvetlí, pošle ďalší dlhosiahly text, ktorý sa stále točí dokola a takto si oni podmaňujú možno trošku mentálne slabších ľudí,
ktorí si nevedia overiť informácie alebo slepo dôverujú. A s postupom času som nadobol vec, že začína tu byť extrémna manipulácia a žiadajú od ľudí oddanosť a nikomu inému. Upozorňovali nás, že nie sú sekta. Čož vtedy je prvý alarm, keď niekto tvrdí o sebe, že nie je sekta, tak vtedy začal by mať ako ten človek nejaký rozhľad, že aha, tak prečo je tomu tak? U mňa konkrétne pohoreli v zmysle, že nemajú naštudovaný starý a nový zákon a toto bol ich kameň úrazu u mňa. Obhajovali sa, že 2000 rokov sa rozbila nejaká pečať a bude nové dielo. Tí, čo ovládajú Bibliu, tak vedia presne, čo bolo a bude. Takže Boh je večný, milujúci, spravodlivý, dokonalý. Ale čas na Boha nemá žiaden vplyv. Takže nemôžeme sa hrať na nejaké roky. Žiadne časové obdobie. A druhý problém, boja sa o vlastné životy, ale v zmyslu, že sa boja samotnej smrti. Každý pravý kresťan, katolík, ktorý, poviem, že žije ten svetský život, smrť ho nezaujíma, lebo vie, že bude spasený. A čaká ho nový život. A na túto otázku z môjho pohľadu pohoreli. Pohoreli veľmi, lebo sa boja o svoje životy. To je jednoduché. Druhý problém je, že neuznávajú v diele milosti Ducha Svätého. O nich zaujíma iba Boh a Ježiš, ale nie Duch Svätý. Takže to je rúhanie. Ešte k tomu naviac. A preto majú nachystané texty, ako vás odpálkovať, donútiť čítať a vlastne vám ukázať, že to tak nie je. Ale pokiaľ ste vlastníkom pravdy, tak nemôžete sa bať. Dostal som sa až priamo k vedeniu, kde boli 4 čínske sestry a jeden Slovák proti mne a konfrontoval som pár otázkami a ani na jednu mi nevedeli poriadne odpovedať. Po 2,5 hodinách mi vlastne odišli zo konferenčného telefonátu bez vysvetlenia, bez ničoho. Takže pokiaľ ich človek pritlačí k múru, do rohu, tak vlastne zutekajú, lebo nevedia. Sami nevedia, ako to má byť alebo nemá byť. A dôsledky neboli žiadne. Naopak, snažil som sa pomôcť niektorým ľuďom tam, aby pochopili tú pravdu. Lebo tá pravda je vo Svetom písme a nie v ich, 8, 9, 11 Biblii, čo to oni majú v tých zväzkoch. A vlastne sú to len bláboli, ktoré sa opakujú a nie je možné, aby to človek nejak normálne mohol strebať, lebo po jednej takej knižke si myslím, že je dostačujúce, aby navštívil lobotomiu. Takže poprajem krásny deň a hľadajte pravdu. Doplnil by som ešte, že tým masírovaním, kde majú vlastnú filmotéku, nie ste schopní dohľadať výrobcu a tých filmov nie je zrovna málo. Tej tvorby, čo oni produkujú a posielajú ďalej do sveta a vlastne financujú to z krajiny ako je Čína, ktorá je komunistická a antiveriaca, tak je to veľmi zaujímavé, že z takéto krajiny práve prúdia takéto sekty a útok na katolícku cirkev.
lebo celý ten obsah vlastne je o prenasledovaní a obracaní sa katolických kňazov na ich vieru, lebo to je to správne, tak za mňa je to asi tak toľko. Takže kto hľada, nájde, kto klope, otvorí sa mu.